Vážené diváčky a diváci, príjemný piatkový večer želám. Vítam vás pri sledovaní 9. kola futsalovej Nike Extraligy, v ktorom budeme v športovej hale profesora Rovného sledovať duel domácich prírodovedcov proti FSC Prievidza. V historickej konfrontácii týchto dvoch tímov bude dnešný duel okrúhlym piatým, no a navrch majú určite Prievidžania, ktorí dokázali duel proti prírodovedcom vyhrať do vedna trikrát. Každopádne hostia dnes pricestovali do Bratislavy len s 9 hráčmi, ale s ich najlepším strelcom, 9-gólovým Adamom Vrábelom. Preto nestracajme čas a poďme si predstaviť základné zostavy oboch mužstiev. Ako prvú si ukážeme súpisku domácich. S číslom 1 nastúpi Alexander Burda, 3 Patrik Kaňka, 4 Peter Jaborek, 6 Tomáš Mesároš, 7 Filip Zámečník, 8 Alex Ľubomír Lauko, 9 Radovan Čajagi, 10 Rastislav Haramia, 11 Patrik Kuma, 12 Martin Švolík, 13 Marko Kodhaj, 14 Roman Rusnák, 15 Marek Gajdáč a 22 Robert Maglen. Trénerom prírodovedcov Milan Herko. No a zostava hostujúceho FSC Prievidza je nasledovná. S číslom 1 sa predstaví v bráne Tomáš Mičuda, 2 Tiep Fantam, 6 Filip Jančula, 7 Adam Vrábel, 8 Marko Delunas, 9 Marián Hudek, 10 Giovanni Paesano, 12 Juraj Laco a 14 Fabio Ibora. Trénerom FSC Prievidza Roman Sedlárik. No a hlavným rozhodcom dnešného stretnutia bude Stanislav Polomský, ktorému bude asistovať Filip Mózer. No a delegátom stretnutia bude Marcel Kubinec. Čo sa týka posledných zápasov oboch týchto mužstiev, posledný zápas odohrala Prievidza minulý týždeň, keď hrala proti Leviciam. Tam si potvrdila svoju dobrú formu, keď vyhrala už štvrtýkrát za sebou, čiže dnes môžu taktiež túto sériu o niečo zaokrúhliť. No a proti Leviciam sa presadil dvakrát Ibora, jeden gól strieľal Laco, dvakrát sa presadil taktiež Adam Vrábel a gól strieľal aj Marko Delunas. Čo sa týka zase predchádzajúceho zápasu prírodovedcov, tak tí v tejto hale profesora Rovného hostili aktuálne predposledné Nové Zámky. No a Novozámčanov dokázali ozbíjať o body. Domáci vyhrali 4-3. Góly strieľal Jaborek, dvakrát sa presadil Rusnák a jeden gól si pripísal aj Haramia. No, prírodovedci v danom zápase proti Novým Zámkom vyhrávali v 8. minúte už 3-0, no a zdobila ich najmä výborná hra s brejkov, ktoré dokázali naplno využívať. Na druhej strane Novozámčania sa museli skonsolidovať a svoj výkon zlepšiť. No a darilo sa im to, presadil sa aj najlepší strelec súťaže Adrian Procházka, taktiež aj Garaj s Petíkom, ale na body to pre Novozámčanov už pre Prievidžanov už nestačilo. Každopádne ešte jedna zaujímavosť, čo sa týka predchádzajúceho 8. kola, tak v zostave kola sa ocitol gólman FSC Prievidza Tomáš Mičuda, ktorého tým pádom teda pochopiteľne uvidíme aj v dnešnom dueli. No a uvidíme, či bude vedieť nadviazať na svoj výborný výkon proti Leviciam aj v dnešnom dueli.
Prievidza v prípade výhry bude strácať na lídra z Lučenca už len 3 body. No a v prípade, ak hostia vyhrajú, čo sa dá zľahka predikovať aj napriek tomu, že do Bratislavy prišli v menšej zostave, ako disponujú domáci, tak Prievidžania by si v tom prípade, ak dnes vyhrajú, vypracovali už 5-bodový náskok na tretie levice. Tak uvidíme, čo nám dnešný duel ponúkne. Dopadne určite nás čakajú zaujímavé momenty futsalu, ktoré nám rozhodne oba týmy budú chcieť poskytnúť. Dnešný zápas nám teda oficiálne začal a úvodný výkop sa postarali hosťujúci futsalisti. Tí sa teda v dnešnom dueli predstavia v čierno-bielej kombinácii. Domáci prírodovedci v čierno-zlatej. No a hneď v úvode prvá veľká príležitosť, ktorú si vypracovali hosťujúci futsalisti. Len ale zostal bez práce. Slavko našiel voľného spoluhráča, prírodovedci idú do vedenia. Rastislav Haravia sa presadzuje z prvej akcie, ktorú prírodovedci v dnešnom zápase vyprodukovali. A máme 1-0. Ešte raz si môžeme vychutnať zakončenie Aramiu. Mičuda sa snažil robiť maximum, čo v danej chvíli mohol. Behnutím sa snažil znížiť a zmenšiť strelecký uhol pre Haramiu. Ten ale nezaváhal. Na druhej strane výborný zákrok Roberta Maglena. Ešte raz príležitosť, do ktorej sa dostal Fantam. A bezchybný Maglen. Ten sa zdá, že ale má menšie zdravotné problémy, ktoré prišla vyriešiť aj miestna lekárka. Teda štandardná situácia v podaní hostí. Rozhrávku sa postaral Adam Vrábel. Máme vyrovnané 1-1. Tak vedenie domácich príliš dlho netrvalo. O vyrovnávajúci gól Prievidze sa postaral Marián Hudek. Treba ale určite pochváliť iniciatívu Adama Vrábela, ktorý tam efektnou, ale aj efektívnou kľúčkou pomiatol domácich obrancov. Opäť ďalší Maglenov zákrok. Vidno, že Prievidza bude ďalej bušiť do plných.
Javorek kombinuje s Kodhajom. Je príjemný pressing Prievidžanov, ale znepríjemňuje domácu rozohrávku. Gajdač. Otáča hru na ľavé krídlo, opäť sú tam ale iba snahy o narážačku. Toto bolo vynikajúco vyriešené od hostujúceho gólmana Mičudu. A taktiež aj správne rozhodnutie hlavného rozhodcu a aj Tiepa Fantama, ktorý sa rozhodol loptu radšej pustiť za čiaru. Javorek bol zblokovaný, preto musí hrať iba dozadu. Vravel opäť s pressingom a Gajdačovi sa spracovanie nepodarilo. Vrabel. Obranný zákrok Gajdača, ktorý môže podniknúť protiútok a Gajdač so svojím zakončením trochu uponáhľal. Škoda toho, že to neriešilo niečo technickejšie. Keď rozumiem, že keď sa proti vám zjaví taký chlap ako Tomáš Mičuda, tak sa radšej spoliehate len na silu zakončenia. Haramia hrá dozadu s Lavkom. Haramia teraz krásne spravil hostujúceho obrancu a je z toho druhý domáci gól. Tak tento naozaj stál za to. Rastislav Haramia v úvodnej 5-minútovke dnešného zápasu ukazuje, že tento duel môže patriť jemu. No a druhý gól prírodovecov strieľa Martin Švolík. Tak 4. minúta dnešného prvého polčasu a už sme videli 3 góly. Myslím si, že ak ste si naladili IKTV a konkrétne tento zápas, určite neľutujete, aspoň zatiaľ. Teraz sa možno vezie už 4. gól, ale Minela Maglena potrestaná nebola. Lúčik a toto bol šlapáčik od Juraja Laca. Juraj Laco je druhým najtrestanejším hráčom v futsalovej Nike Extralíge, čo sa týka žltých kariet. Zbieral do vedna už 3. V úvodzovkách lepšie je na tom iba Sabolc Jakubík z Levíc. Ale strela Lavka, zákrok Mičudu pravou nohou. Dopredu sa ešte snažil pretlačiť Delunas. Na domácich rozohrávke, ktorú sa bude snažiť potrestať Juraj Laco. Mu to ale nevyšlo. Break sa otvára na druhej strane, ale taktiež výborný Mičuda s nohami. Laco. Teraz hlavný rozhodca hru prerušil.
menší problém s miestnym povrchom. Ešte raz príležitosť Juraja Laca. V priestoroch na zakončenie sa ale nepohyboval ani jeden z jeho spoluhráčov. Delnas. Delnasová nepresná prihrávka. A Torres Ibora mu to vyčíta. Je spokojný s distribúciou svojho kapitána. Nepresný nákop domácich, loptu budú mať hostia. Späť do hry vrátil Laco. Dopredu sa vyberá už aj gólman Mičuda. Sa bude aktívne zapájať do tejto ofenzívnej akcie hostí. Hosťom ale táto akcia príliš nevyšla. Výhodná Maglena a poctivý návrat Fabia Iboru. To je Fantam, ktorý bol tvrdofaulovaný. Dovidenia, ale nestrácali žiaden čas a toto bola tvrdá strela od strelca zatiaľ jediného prievického gólu Mariana Hudeka. Tvrdá strela, ale taktiež nemierí medzi tri žrde. Skúšal to Peter Jaborek. Laco. Tá prihrávka na Hudeka. Prievidžanom opäť nezafungovala kombinácia. Hudek nedokázal nájsť Fantama. Takže tvrdý súboj, tentokrát ale s faulom. Previneným bol Marian Hudek. No a štandardka pre domácich. Sledujeme, či si pre nás prichystali nejaký signál. Z toho napokon len strata lopty a break pre hostí, ale nepresná prihrávka od Fantama. Aj keď možno nie je tak práve nepresná ako to nešťastné spracovanie Giovanniho Paesana, ktorý si v rýchlosti tú loptu nedokázal dostatočne prikryť.
Pajsánov. Dek, to už je Adam Vrábel. Druhý najlepší strelec futsalovej Nike Extraligy sa ale nepresadil. Musel sa vracať do obrany. Blúčik, ktorý prešiel až na Filipa Zámečníka, tento ešte stihol na hracej ploche. Zámečník ešte s výborným ziskom lopty v zaujímavej pozícii. Strela od Petra Jaboreka. Taký pocit, že tam bol ale hostujúci teč a uvidíme roh. Tento na záber nám to nakoniec potvrdil. Strela. Tak končí v Maglenových prstoch. Fantán, ďalšia jeho strela. Hodil si to tentokrát na lavačku. Zákrok Maglena. Vrábel si ale zakričal loptu. Skňapol do koša. U nás kombinuje s Pajsánom. Slavko. Prírodoveci teraz kombinujú na vlastnej polovici. Tu ale vybojoval Vrábel, ale do jeho strely sa položil telom Martin Švolík. Švolík dokázal loptu z autu spracovať, no a v zápätí bol faulovaný. Ešte raz aj z opakovaného záznamu. Celkom často si v súbojoch prievidskí hráči pomáhajú rukami, aspoň tak si všímam v prvom polčase. Opäť haramiové kľúčky. To už je Alex Slavko a jeho nepresná strela. To u nás Ivana Pajsána. Lopta už ale bola v zámedzí. Budú ju mať domáci. Vrábel. Získ lopty Prievidžanov, ale Filip Jančula sa ešte snažil spätnou prihrávkou nájsť Vrábela. Defenzíva domácich ale zostáva pozorná.
už je Alessano. No a defenzíva domácich zatiaľ stále funguje. Ich prospech určite môže hrať aj pomerne široká lavička, čiže tréner Milan Herko určite má z čoho vyberať. No a najmä v druhom polčase to môže hrať veľmi dôležitú úlohu. Že hráči budú pochopiteľne čím ďalej, tým viac unavení. Bude sa kopiť aj počet chýb. Brankár Maglen sa pochopiteľne nikam neponáhla. Hostujúci hráči, ale áno, aj preto ten razantný pressing. Teraz tá kombinačná hra domácim vychádzala, ale neviedla k ničomu výraznejšiemu. Gajdačová výborná defenzívna robota. Otočil hru až na golmana Maglena. Teraz ale zaváhanie v podaní Marka Kodhaja, ale prírodoveci aj tak zostávajú pri lopte. Toto je Marek Gajdač. Vidno ale, že tá kombinácia domácim ide. No a hostia si dokonca pomohli faulom, čiže vidíme domácu štandardku. Na prvý moment to vyzeralo, že tá lopta bude nejaké 3-4 metre bližšie k Mičurovej bráne. Napokon rozhodca skôr ale iný zákrok, čo som mal pôvodne na mysli. Ale sledujme už Filipa Zámečníka a jeho návrat lopty do hry. Juraj Laco, ktorý bol správne bránený Marekom Gajdáčom. Tam sa dokázal naľavo uvoľniť, prudký strieľaný center. Pre Prievidzu z toho bude out. Ale po dlhšej dobe náznak príležitosti pre hostí. Hudek. Zákrok Maglena a domáci sa na druhý krát dokázali oslobodiť. Teraz
Teraz to krásne spravil Ibora, ale na nejakú väčšiu príležitosť to nestačilo. Domáci sa aj takýmto spôsobom oslobodzujú a stále držia jednogólové vedenie. Tak domácim naozaj vychádza kombinácia na jednotku aj napriek tomu, že sú mimoriadne tiesnení náhlivým pressingom hostí. Tak mnohokrát si s tým domáci futsalisti vedia rady. No a začína sa nám už kopiť aj následná frustrácia, ktorá teda narastá najmä na hosťujúcej strane. Teraz už aj s prvým napomenutím strelec zatiaľ jediného prievického gólu, Marian Hudek. Mikrosúboj Rusnak-Hudek nám pokračuje. Rusnak teraz ale loptu stratil, ale výborný zákrok predviedol Maglen. Laco bude hrať iba dozadu na Hudeka. To je Ibora. Iborová krížna prihrávka, ktorá prešla až na Hudeka. Ale nedal do zakončenia dosť sily. Toto je ale znova Ibora a ten vyrovnáva skóre dnešného zápasu. Prírodovec si Prievidza 2-2. Pre Fabia Torresa Iboru je to tretí gól v drese FSC Prievidza. No a že by Prievidzania zavelili na obrat. V dnešnom zápase ešte ani raz nevyhrávali. Tak sledujme, čo sa bude diať ďalej. Pressing hostí neutícha aj napriek vyrovnávajúcemu gólu. Prievidzania chcú stále viac. Gajdačovi prihrávka do behu nevyšla. To pôjdeme znovu od brány Mičudu. Opäť snaha Gajdača o dlhú prihrávku. Lopty sa snaží spracovávať a sklepávať Martin Švolík, ktorý má na to fyzické parametre. Ale pískal faul na Adama Vrábela, no a hostia s veľmi zaujímavou štandardnou situáciou v sľubnej príležitosti a vzdialenosti. Tu si jednoznačne rukami pomáhal Marko Kodhaj, ktorý držal Vrábela za dres. Na exekúciu štandardky sa bude starať hostujúci kapitán Marko Delunas, no a stojí pri ňom aj Tiep Fantan. Ten si to už ale namieril v bránke Maglena. Delunas napokon miesto prenecháva Lacovi.
sa napokon vrátil, bola z toho priama strela, ale dobre postavené telo Švolíka. Tá rana určite zaštípala. Plynie nám 15. minúta, do konca prvého polčasu nám zostáva približne ešte 15 minút. Toto bola veľmi pekná solová akcia od Adama Vrábela na zakončenie, to už ale bolo z príliš ostrého uhla. A už aj asistent rozhodcu hovorí Maglenovi, že mu nebude trpieť akékoľvek zdržovanie hry. Mičuda. Mičuda hrá do šírky na Delunasa, s ktorým si vymenil miesto. Tu už je Vrábel, ktorý otáča na Mičudu. Laco presunul na Fantama. To je opäť Laco. Mičuda sa medzi tým vrátil do brány. Tam skúsil technickým obstrelom prekonať Maglena. Máme tu prvý oddychový čas dnešného zápasu. Ten si zobral domáci tréner Milan Herko. No a myslím si úprimne, že tréner Herko môže byť spokojný s herným prejavom prírodovecov v dnešnom zápase. Keď si to tak zoberieme, že hrajú vlastne dva konce tabulky proti sebe, tak sledujeme zatiaľ mimoriadne vyrovnaný zápas. Aj keď, čo sa týka držania lopty a celkovej dominancii v hre, majú určite navrch Prievidžania. Na druhej strane ale domáci veľmi dobre bránia a hrozia z breakov. No a taktiež majú individuálne kvality, ktoré vedia naplno využiť. Ako napríklad pri tomto góle, keď Rastislav Haramian na ľavom krídle krásne obohral protihráča a našiel toho voľného. Tam dokázal vyhrať hlavičkový súboj aj napriek tomu, že výšková preváha bola proti nemu. Švolík. Kodhaj bol zblokovaný Vrábelom. Ktorá sa opäť dostala k Vrábelovi. Dá sa povedať, že z danej príležitosti vyťažil maximum. Bol v obklúčení pre sily. Takto získal aspoň loptu pre svojich. Fantamová strela z prvej. Iba do Gajdáča. Co tentokrát priťukol Fantamovi, ale celá akcia sa nám znovu zopakuje. Fantanovi lopta ušla. Preto máme stále v 16. minúte vyrovnané. Zisk Juraja Laca, ktorý kombinuje s kapitánom Delunasom. Laco naznačil strelu, napokon je z toho iba spätná prihrávka na Fantana. Vrábel.
Radol si ale nerozumel s Jurajom Lacom. Adresoval palec hore. Haramiová prudká strela, ešte tam je veľký zádrhel pred bránkou Tomáša Mičudu. No a na palubovke sa ocitol Marko Delunas. No a ja si veľmi rád pozriem opakovaný záznam, keďže toto s Delunasom naozaj nevyzerá príliš dobre. Ešte raz, čo sa to tam vlastne stalo s Markom Delunasom? Samozrejme, bola tam snaha od Tomáša Mesároša ešte dodatočne loptu trafiť, tu Mesárošovi naozaj niečo zazlievať. Ale to, že pritom už trafil Marka Delunasa, o tom tiež nie je žiadnych pochýb. No a s hostujúcim kapitánom to vôbec nevyzerá dobre. Tak s Delunasom to ani po chvíli nevyzerá o čosi lepšie. Stále sa hostujúci kapitán nachádza na hracej ploche. Zrejme aj v spolupráci s fyzioterapeutkou Katarínou Hausnerovou. Tak Delunas napokon opustí hraciu plochu až na nosítkach, to naozaj nevidíme radi. No, samozrejme pevne veríme, že z toho nebude nejaké trvalejšie zranenie pre hostujúceho kapitána. Každopádne určite citeľná strata pre hostí. Sledujeme, či ich to niečomu dokáže naštartovať alebo nakopnúť. Takéto veci sa v športe stávajú. Toto je ale veľká príležitosť na druhej strane a Haramia tentokrát chybuje. Nedokázal zakončiť z očí v oči Tomášovi Mičudovi. Tá lopta mu tam nepríjemne odskočila, nedokázali ju úplne ideálne spracovať. Aj preto máme stále vyrovnané. Toto už je Filip Jančula. Pravdepodobne tam bol odskok od jednej z nohy Rastislava Haramiu. Mohli ste si všimnúť, že tá lopta počas letu k Haramiovi ešte poskočila, čiže myslím si, že toto bol ten dôvod, prečo sa mu nepodarilo vyslať regulérnu strelu. Kuma ešte loptu zachránil, ale musel si po ňu dobehnúť aj Maglen. V hracej ploche sa teraz ocitol aj Tomáš Mesároš. Každopádne gesto ospravedlnenia tam ešte prišlo. Kto vie, možno si to Mesároš odniesol práve za zákrok na Delunasa. Zrejme nechceme konšpirovať, teraz sledujeme útočnú kombináciu domácich, ale všetko vyriešil golman Mičuda, ktorý sa snaží podniknúť rýchly protiútok. Toto je veľmi účelná kľúčka Adama Vrábela.
Jančula bude hrať až s Mičudom. Pesánov nákop zblokovaný Jaborkom. Vrabelov bodel, ktorý preletel iba vedľa pravej žrde. Sledujeme, čo si domáci teraz zakričali. Toto bola ruka v tvári od Petra Jaborka, ale je z toho tretí gól prírodovedcov, ktorí znovu idú do vedenia už tretíkrát v zápase. Tak to je naozaj neskutočné, ako to dnes domácim vychádza. I od golmana Maglena. Tento súboj Jaboreka bol napokon v poriadku. Boli v ňom síce ruky, ale z detailového záberu bolo jasne vidieť, že tá ruka nemierila do tváre, ale iba do oblasti podpazušia. No a to znamená regulérny gól pre domácich, ktorí idú krátko pred koncom prvého polčasu znovu do vedenia. Lauko si teraz nerozumel s Haramiom. Ešte strela Paesána, kde sa dostal aj Fantan. Hudek. Vrabel bol ale odzbrojený a dopredu môže vyraziť Lauko. Ten loptu aspoň zakopol. Opäť výborný zákrok Maglena. A nepresná Fantamová strela. Znovu aj Maglen, výborné postavenie. Odskočenie si z čiary ešte viacej dopredu. Dodatočné zúženie streleckého uhlu. Teraz ešte snaha o vyrovnávajúci gól, no a ten sa napokon Prievidžanom darí dať už v prvom polčase. Prievidžania po tretíkrát v dueli vyrovnávajú, no a tentokrát sa presadzuje Tiep Fantam. Je nám posledná minúta prvého polčasu. Stav máme vyrovnaný 3-3. Adam Vrabel. Na dnešný prvý gól zatiaľ stále čaká. Fantamová narážačka. Do zakončenia sa snažil ešte dostať Juraj Laco. Lopta mu ale opäť nepríjemne poskočila. No a netrafil ju. Exekúciu rohu sa bude starať práve Laco. Toto bola bomba Fantama. Maglenová rýchla rozohrávka na Gajdáča a toto bol tvrdý súboj, do ktorého sa určite s plnou vervou pustil Fantam. Šťalka rozhodcu ale zostala nemá. Takom jednoznačný faul, vôbec nerozumiem tomu, o čom Juraj Laco diskutuje.
Treba si zachovať aj nejakého športového ducha a vedieť si priznať chybu. Gajdaš to zjavne nevie rozchodiť, ale Laco sa aj napriek tomu tvári, že sa nič nestalo. Každopádne vychutnajme si ešte posledné 2 sekundy prvého polčasu. Pravdepodobne z toho bude priamy pokus na bránu. Jaborekov a strela iba do Mičudu. No a Klaxon nám oznámil koniec prvej 20-minútovky. V nej sme dovedna videli 6 gólov. Na domácej strane sa presadil postupne Haramia, Švolík. No a tretí gól strieľal Gajdač. Na strane hostí sa presadil Hudek, Ibora a posledný vyrovnávajúci tretí gól strieľal Tiep Fantan. My sa po krátkej prestávke budeme opäť počuť v druhom polčase, preto nikam neodchádzajte a vychutnajte si s nami druhý polčas dnešného duelu 9. kola Nike Futsal Extraligy aj naďalej.
Vážené diváčky a diváci, vítam vás pri sledovaní druhého polčasu dnešného zápasu 9. kola futsalovej Nike Extraligy, v ktorom sledujeme duel domácich prírodovedcov, ktorí hostia FSC Prievidza. A prvý polčas bol na góly celkom bohatý. Videli sme po 3 na oboch stranách. Každopádne zaujímavosťou zostáva, že Prievidza ani raz v zápase nedokázala vyhrávať, vždy sa iba doťahovala na vedenie domácich. A teraz protiútok tiahne Rastislav Haramia, na toho si hostia už dávajú mimoriadny pozor, lebo dvakrát im poriadne zatopil. Prvýkrát v prvej minúte, keď strieľal úvodný gól, v zápätí aj keď prihrával na gól Švolíka. To bolo naozaj veľmi tesné pre domácich, ale taktiež aj pre hostí. Výborný zákrok Mičudu. Ešte dodatočná strela, ktorá prišla od Martina Švolíka. A dá sa povedať, že pri tomto zákroku s Mičudom hrala aj Šťastena. Mičuda, ktorý sa zapája do ofenzívneho ťaženia hostí. Bieha si už na ľavé krídlo. Bek iba naznačil petičku, tu ale posunul na Fantama. Vrabel opäť, tak toto bolo naozaj krásny futsalový gól hostí. S gólovou koncovkou v podaní Fabia Torresa Iboru. Pre neho to je druhý gól v zápase. No a Prievidžania idú v dnešnom dueli poprvýkrát do vedenia. No to bola naozaj futsalová paráda. S gólovou bodkou Fabia Torresa Iboru. No a je vidno, že táto kombinácia hosťom vychádza a majú ju dobre nacvičenú. Vrabela bude na pravej strane brániť Gajdáč. Taká prihrávka, ktorá prešla až na Iboru. Uvidíme rohový kop. Tanovi sa ponúkol ľudok, vybral si ale Vrabela. Aj ten volí spätnú prihrávku. Na loptu príliš nevideli, bola v zákryte, toto bola ale parádna strela od Torresa Iboru. No, to by bol hat-trick ako hrom. Zakončiť ho takouto pumelicou. Torres ale namieril iba do pravej žrde. Torres ale s ďalším ziskom lopty nabil Fantamovi, ten už ale v boji neúspel. A Vrabel celú akciu spomalí a počká na lepšiu podporu. Každopádne domáci úplne nezachytili úvod druhého polčasu. Aj preto iniciatívu prebrali práve hostia. Ešte raz. Veľká príležitosť na hat-trick Fabia Torresa Iboru. Iboru tentokrát trafila lopta len do hrude. Vlastnej polovice rozohrávka Vrabela, taktiež aj Hudoka. Už je Laco.
Strážačka teraz zafungovala hosťom a tí idú do dvojgolového vedenia. Presadzuje sa Juraj Laco. No a pre Juraja Laca je to zároveň 4. gól v tejto sezóne. A som si istý, že hosťom sa od týchto momentov bude dýchať o podstatne lepšie. Za to na domácej strane určite bude narastať nervozita. Treba jednoznačne povedať, že domáci hrali s Prievidzou otvorenú partiu. Čo sa týka prvého polčasu určite. Každopádne v tom druhom golové momenty zatiaľ patria iba Prievidzi. Opäť úspešný pressing Prievidžanov. Pre hostí zjavne zafungovalo to, čo si povedali v šatni. Juraj Laco. Volí pas na Adama Vrábela. Vrábel sa opäť dostáva k lopte. Posúvajú na Juraja Laca, ktorý podnikol nábeh na pravé krídlo. Laco je ale opäť vytlačený až na vlastnú polovicu. A o prenesenie hry, ale nevychádza Prievidžanom, ale výborná defenzíva v podaní Juraja Laca. Otvára sa priestor na break. Domáci ho ale nevyužívajú. Romanovi Rusnákovi sa teraz príliš nepáčilo, že čiarový rozhodca loptu prisúdil hosťom. Lopta, ktorú vracia do hry Vrábel. Lopta na Torresa sa neujala, preto môžu zahroziť domáci. Toto je Rastislav Haramia. Koľkokrát dnes ukázal, čo dokáže s loptou. Teraz ale dobre postavený Juraj Laco, ktorého povzbudzuje aj vlastná lavička, vrátane trénera Romana Sedlárika. Dlhý nákop Maglena. Síce Rusnák spracovať dokázal, už ale nebol v streleckej pozícii. Haramia bol teraz odzbrojený. Kde sa opäť dostávajú hostia, ktorí majú čím ďalej, tým viac z hry. Lacovi sa teraz nelúbila distribúcia lopty, ktorá išla od Mariana Hudeka. Pardon, nebol to Hudek, ale Giovanni Paesano.
tam. Ani hosťom tentokrát nezafungovala kombinácia, ale je tu súboj Martina Švolíka, ktorý sa rúti do protiútoku. Výborný návrat Adama Vrabela a tento zákrok bude podľa mňa potrestaný žltou kartou. Je tomu tak. Okay, už drží jeden z dvojice rozhodcov. No a adresuje ju Martinovi Švolíkovi. Tento súboj Švolíka bol ešte v poriadku, každopádne tu si domáci hráč jednoznačne vypomohol nedovoleným spôsobom. No a z toho teda pramení prvá žltá karta v dnešnom dueli. Opäť výborný pressing Prievidžanov a veľká príležitosť, ale ešte lepší Maglen, ktorý stále ako tak drží domácich v zápase. Aj Zámečník sa teraz zapojil do kombinácie. Ako posledný sa lopty dotkol Filip Jančula. Preto budú rozohrávať domáci. Kodaj to myslel dobre. Dôležité v takejto situácii je ale trafiť bránu a to sa Kodajovi v tomto prípade nepodarilo. Čižová prihrávka bola zblokovaná Jaborekom. Tento parádny návrat Giovanniho Paisana sme si mohli vychutnať ešte raz. Zamedzili jednoznačne gólovke domácich. Toto ďalšia veľká príležitosť a zablokovaná strela Filipa Zámečníka. Ak sa nemýlim, znova to bol Paisano. Ktorý zatiaľ stále nenastúpil. Hostujúci kapitán Marko Delunas, ten zjavne v tomto dueli dohral. No a pevne veríme, že z toho nebude nejaké trvalejšie zranenie a že už v najbližšom kole ho uvidíme späť v prievickom drese. A s C-čkom samozrejme na rukáve. Ale som si istý, že aj za svojho kapitána chcú Prievidžania bojovať. A taktiež vybojovať dnes 3 body. Kajdač to skúsil napriamo. Akrobatické zakončenie mu tam nabiehal aj jeden zo spoluhráčov. Tamovi prihrávka nevyšla. Majú ju domáci. Ani čuda. Domáci sa naozaj len ťažko dostávajú do vyložených streleckých pozícií a taktiež aj tých obľúbených breakov, z ktorých domáci rozili najmä v prvej 20-minútovke. Je vidno, že Prievidžania v druhej 20-minútovke zlepšili defenzívu. A pre domácich
domácich je ťažké hľadať v nej skulinky. Medzičasom striedajú, z hry odchádza Filip Jančula a taktiež aj Tiep Fannam. Miesto zaujal dvojgólový Ibora, taktiež aj Adam Vrábel. Kde sa dostal Rusnák, ten si ju vymenil so spoluhráčom napravo. Z toho aut pre domácich. Tá smerovala na Lauka. Ste si ale dali pozor. Loptu už definitívne odvracia Marian Hudek. Je tu ale vysoká lopta. Obrana Torresa nestačila. Toto bola strela od Lauka. Ešte ďalšie zakončenie od domácich. Gól ale neprinieslo. Ešte raz si pozrime tú predchádzajúcu akciu. Výborne tam zabojoval Rastislav Haramia, aj keď možno na hranici pravidiel. Nepodarená strela od Alexa Ľubomíra Lauka, ktorá sa premenila na prihrávku. No a zakončenie Romana Rusnáka. Vrábel sa teraz rúči na Maglena. A ten stále drží výsledok 3-5. No, chýbalo málo tomu, aby Adam Vrábel prestrelil to ľavé rameno, do ktorého Maglena zasiahol. Opäť Haramia. Hostia na jeho explozívne sťahovačky len ťažko hľadajú odpoveď. Veľmi dobre to má nacvičené Rastislav Haramia. Teraz ďalšia veľká príležitosť. Toto bola jasná gólovka, ktorú chytil Tomáš Mičuda. A vôbec by som sa nečudoval, keby práve toto bol zákrok 9. kola. Výborne tam na poslednú chvíľu vpichol svoju ľavú nohu. Čistá jasná z toho mohol byť kontaktný gól pre prírodovedcov, ten ale možno ešte príde. Ale aspoň nie na teraz. Tu už upratal Laco. To bola jednoznačná hra rukami, neviem prečo sa neozval hvist hlavného arbitra. Tu mal prísť faul domácich, každopádne hra nám pokračuje ďalej. Toto je Jaborek, ďalší výborný zákrok Mičudu. Hajdáč. Jeho projektil zblokovaný, uvidíme rohový kop. Každopádne na hraciu plochu sa teraz položil strelec dvoch prievických gólov, Fabio Torres Ibora. Podľa môjho názoru jasný faul Marka Kodhaja. Ešte raz zákrok Mičudu. Keď som si istý, že ten predchádzajúci by si vedel dať aj do rámiku. Ďalšia zblokovaná Jaboreková strela. Prepustil na Lauka. Trafil len prvého pred ním stojaceho hráča. Kajdáč bol odzbrojený. Ibor Roma dopredu vyráža Fantam. Výborný defenzívny zákrok Patrika Kumu.
pozor na túto chybu. Fabio Ibora ňou ale pohrdol. To mohol byť 6. gól FSC Prievidza. Domáci získali prakticky zadarmo rohový kop. Pavko si loptu iba vymenil s Rastislavom Haramiom. Útočný faul, ktorý sa píska Martinovi Švolíkovi. Tak nie sa čomu čudovať. Ibora si to znovu odniesol. Ešte raz, dva parádne zákroky prievidského gólmana. Taktiež aj predchádzajúca strela Fabia Iboru, ktorá ale tomuto legionárovi v službách Prievidze hat-trickový gól nepriniesla. Lopta sa po záhratí Rusnákom dotkla stropu, preto rozohrávať budú hostia. Tu si teraz prikryl Filip Jančula, odovzdal ju Lacovi, ten bol ale odzbrojený. Toto bol tvrdý sklz Filipa Jančulu. Úspešný bol ale až ten následný od Mariana Hudeka. Jančulu, ktorý určite stojí za pochvalu. Domácim sa zdá, že začína dochádzať para. Žrtka, ktorú teraz nastrelil Adam Vrábel. Tam určite zarezonovala. Teraz sa traja Prievidžania nedohodli, kto pôjde do súboja, môže z toho byť problém. Napokon všetko rieši odkopom Mičuda. Taká prihrávka na poslednú chvíľu Rastislava Haramiu. Prakticky znova to isté sa mu stalo aj tentokrát. Filip Jančula veľmi dobre vedel, čo robí. Jančulov návrat a ďalší výborný zákrok Tomáša Mičudu. Tak ten sa naozaj pýta aj do zostavy kola 9. O tom, ako sa ocitol aj v tej predchádzajúcej. Keď výborne zachytal proti Leviciam, teraz podáva minimálne taký, ak nie lepší výkon. Ešte raz, dlhá prihrávka Martina Švolíka a zakončenie od Rastislava Haramiu.
Ten si druhý gól nepripíše. Aspoň zatiaľ. Ešte stále tu ale žije nádej pre domácich. Presne rozohraná štandardka a rysujúci sa break na druhej strane. Toto je Jaborek. Ešte prihrávka na Lauka. Ale Mičuda naozaj ako pavúk dočiahne do každého rohu. Jaborek on nezakombinoval. Tak teraz sa snaží určitým spôsobom natiahnuť čas aj hostujúci gólman. To iba dlhý výhod na hruď Filipa Jančulu. Mešníkovi lopta do útoku nevyšla, no a v pozadí si môžeme všimnúť aj Marka Delunasa. Ten je tam ošetrovaný cez rozlišovačku, ak som správne videl. Každopádne určite pozitívne znamenie, že vidíme hostujúceho kapitána na nohách. Mičuda. Paesana. Jančula si teraz narazil s Lacom. No a Laco vôbec není spokojný s tým, ako to Prievidžania zahrali. Dlhý nákop, ale opäť perfektný Tomáš Mičuda. Tak čo dnes pochytal prievidský brankár? Naozaj toho bolo neúrekom. Strela od Petra Jaboreka, tá ale medzi tri žrde nemierila. Aj keby mierila pri aktuálnej výkonnosti Tomáša Mičudu, som si istý, že by niečo podobné chytil. Aj keď si neviem úplne predstaviť ako, ale dnes naozaj hostujúci gólman predvádza výborné zákroky. Presná prihrávka Laca. Dokonca nám zostáva ešte niečo približne okolo 6 minút. No a prírodoveci zatiaľ stále v druhom polčase nestrelili gól. To určite nie je lichotivá štatistika. Ešte stále je ale priestor na to zdramatizovať dnešné stretnutie. Lauko zahral iba do Iboru. Zahrávať, preto budú domáci. Lauko hrá s Rusnákom. To dvom, ale kombinácia nevychádza. Giovanni Paesano. Domáci sa stále nevzdávajú. Ale ťažko
hodnotiť, či sa domácim dnes úplne naplno podarilo využiť to, ako širokú majú lavičku v porovnaní s osmi, ktorí ešte medzi tým stratili aj Marka Delunasa. V tom prípade majú domáci o 6 hráčov na lavičke viac. Takýto scenár zápasu určite Prievidžanom vyhovuje. Čo najďalej od svojej brány, ideálne s loptou na nohách. Strela Hudeka zatiaľ neprišla, táto bola ale zblokovaná kapitánom Alexom Lavkom. No a Hudek si už márne mydlil ruky na svoj druhý gól. Proti bol domáci kapitán. Gajdáč vysiela Lavka. Ten ešte dokázal loptu udržať na hracej ploche. To strela od Mesaroša bola zblokovaná. Gajdáčovi sa ponúka Haramia, ten si teraz odskočil doprava. To bolo ale príliš prvoplánové od strelca prvého gólu prírodovecov, ale taktiež dnešného zápasu. Hudek ukazuje Mičudovi, aby otočil na druhú stranu, kde je Vrábel. Vrábel bránený Gajdáčom, Vrábel si s ním ale hravo poradila. Dopredu môžu ísť Prievidžania, Jančula ale loptu stratil a hra sa nám otáča do druhej strany. Toto je veľká príležitosť, ale opäť výborný Tomáš Mičuda. Toho už hecujú aj vlastní spoluhráči. Tí sami nevedia uveriť tomu, čo ich gólman dnes už pochytal. Že to vôbec nebola jednoduchá situácia. Opäť dobre mierená strela medzi nohy od Mareka Gajdáča. No a správny čas, vsunuté pravé koleno od Tomáša Mičudu, ktoré zamedzilo dodatočnému prieniku lopty. Domáci tréner Milan Herko si zobral oddychový čas. To je určite správne rozhodnutie. Treba tesne pred koncom zápasu preskupenie síl. A hlavne dohodnúť sa, čo ďalej. Keďže domáci aktuálne prehrávajú o 2 góly. Nečudoval by som sa aj zapojeniu ďalšieho hráča do pola miesto teda gólmana Maglena. Tak je z toho napokon 6. gól. To, čo som počas timeoutu spomínal. Domácim nezafungovalo hneď v prvom útoku.
Ak správne vidím, tak dvojgólový v dnešnom dueli bude aj Marian Hudek. Dopadne tu už môžeme v plnej kráse vidieť aj Mareka Gajdača v brankárskom drese. Respektíve v drese do pola. Domáci nemajú čo stratiť, budú pravdepodobne v tomto zložení hrať až do konca zápasu. Vrabel loptu dokázal získať. Sice sa mu ju už nepodarilo odohrať s výsledným efektom, si myslím, ale bude najlepší strelec Prievidze spokojný. Snaha o prihrávku vzduchom hosťom nevychádza. Slavko kombinuje ako s Rusnákom, tak aj s Haramiom. Teraz bol Rusnák nepríjemne atakovaný Fabiom Iborom. Faul si môžeme pozrieť aj zblízka. Bolo to nič také tragické, ale ten kontakt tam rozhodne bol. Je preto správne rozhodnutie. Ešte približne minúta a pol do konca dnešného duelu. Gajdača zblokovaná. Ďalší dlhočízny pokus, ktorý tentokrát ale končí mimo bránku. Pochopiteľne dnešný duel už je rozhodnutý. Zápas sa bude, tak povediac, iba dohrávať. Sa ale týka ďalších zápasov. Pozor ešte na Vrabela, ten bol faulovaný. Si ešte raz môžeme pozrieť faul Rastislava Haramiu na Adama Vrabela. No a máme tu aj oddychový čas. No a čo sa teda týka najbližších zápasov oboch mužstiev, tak najbližšie pocestuje už o týždeň Prievidza do Lučenca, kde teda uvidíme súboj prvého proti druhému. Veľké derby už teda 1. decembra s úvodným výkopom o 19. No a najbližší zápas prírodovedcov bude opäť na domácej ploche, kde budú hrať proti Pineroletu, ale pozor na to, čo sa deje na hracej ploche, keďže Rastislav Haramia podľa všetkého inkasoval červenú kartu.
pravdepodobne nemiestne komentáre od Rastislava Haramiu zapričinili jeho červenú kartu. Inak si to neviem takto tesne pred koncom zápasu vysvetliť. Takže najbližší duel prírodovedcov až o 2 týždne. Haramiovi aj domácemu trénerovi Herkovi bude môcť poriadne vychladnúť hlava. Aj keď úplne nerozumiem týmto diskusiám počas hracieho času, toto rozhodca môže s dvojicou trénerov kľudne riešiť potom, ako ukončí duel. Aj keď úplne nerozumiem ani tomu oddychovému času, ktorý nám zatiaľ neplynie, ako nám hovorí časová tabuľa. Tak napokon nie. Hra nám už opäť znovu pokračuje. Toto je zámečník, jeho nepresná strela. Nečudá, loptu iba vyhodí. Myslím si, že Prievidžania už budú chcieť dnešný zápas dohrať v kľudnom duchu. Prípadne možno tu ešte môže byť chtíč pridať nejaký ten gólik. Ešte na to majú približne 25 sekúnd. Adam Vrábel sa dnes nepresadil ani raz, síce jeho mužstvo. A jeho spoluhráči nastrieľali do vedna 6 gólov. Najlepší strelec Prievidze v doterajšom ročníku Nike Futsal Extraligy. Dnes nedal ani jeden gól. Veľmi sa o to snaží posledné sekundy, vidno, že mu to chcú dopriať aj jeho spoluhráči. Každopádne v tomto dueli Adamovi Vrábelovi nebolo dopriate, ale myslím si, že mu to nejako extrémne ľúto nebude, keďže jeho mužstvo trénera Romana Sedlárika dnes odchádza z Bratislavy s 3 bodmi, potom ako vyhralo nad prírodovedcami 3-6. No a prvý polčas bol mimoriadne zaujímavý. Skončil 3-3, góly za prírodovedcov strieľali Haramia, Švolík a taktiež Marek Gajdáč. Čo sa týka hostí, tak v prvom polčase sa presadil Marian Hudek, následne aj Fabio Torres Ibora a taktiež Tiep Pham Tam. No a v druhom polčase už strieľali góly iba Prievidžania. No a presadil sa znovu Ibora, taktiež aj Juraj Laco, no a dvojgólových strelcov mala Prievidza v dnešnom dueli 2, keďže svoj druhý gól pridal aj Marian Hudek. No a to už je z dnešného zápasu všetko. Ja vám z komentátorského kresla ďakujem za pozornosť a spolu s Richardom Došom z réžie sa na vás obaja opäť tešíme pri sledovaní ďalších zápasov futsalovej Nike Extraligy, ale aj iných športových prenosoch, ktoré môžete sledovať na obrazovkách Nike TV. Želám ešte príjemný zvyšok piatkového večera a zase niekedy na budúce. Dovidenia a do počutia.